tento kufor za chvíľku vybuchne. Dobré ráno ľudia, toto je môj strih, už som si tam dal gel a puder. Je to proste taký, dajme tomu, že múlet. No a ideme sa naraňajkovať k čači, zoberiem sesternicu a ideme smer Trenčín. Kukulicu si dám v práci, tak máme tam proste natáčame takú anketu. Čau, čačaru! OK, idem pre sesternicu a musím ísť kúpiť vodku a cigarety. A potom ideme už na Grape. Aktuálne je 10 hodín, o jakej 12. by som tam chcel byť. My dvaja. Reálne my dvaja. Na Grape. To si robíš. Ja už som vyhodil sesternicu, lebo ona má obyčajný lístok, ktorý som jej vybavil, a ja mám akreditačný. Chvála Bohu, že mám akreditačný, lebo aspoň nebudem mať auto tak strašne ďaleko, ako som mal na Pohode. Ja si pamätám, že som kráčal do auta pol hodinu pešo z areálu a bolo to naozaj peklo. Ale teraz by to tak nemuselo byť, že vraj. Takže to, že som musel prejsť teraz cez celý Trenčín, iba na to, lebo ja parkujem na úplne opačnej strane. Nevadí mi to. Let's working. Toto je ono. Nikto nikde, production working, tak sa mi to ľúbi. Ja som úplne pri vchode, ale teda nie úplne. Naschvál som není úplne pri vchode, lebo to by som potom počul hudbu. Tak to nebudem ani počuť hudbu, ale zároveň nebudem chodiť pol hodinu. Včera tu bola Fatra, to bol ako keby ten úplne prvý deň, alebo možno by som to nazval až 0. deň. To nebol ešte úplne oficiálny Grape, ale teraz, toto je prvý oficiálny deň. Je 12:30, skoro 1 hodina a takto to tu vyzerá zatiaľ. Ešte také poloprázdne, ale vidím to na tých ľuďoch, že toto bude OK. Toto bude až trochu že divoké. No. Ja už som natočil prvé storky na Orange, keďže tu máme spoluprácu.